Internet je plný sprostosti a toho, ako treba byť zameraný len na seba. Ja sa venujem šťastiu, alebo téme šťastia už viac rokov, čo robí ľudí v skutočnosti šťastnými. A tie vedecké štúdie dokazujú, že sú to na prvom mieste vzťahy. Takže nie je to to, že len venovať sa sebe a svojim koníčkom a neviem čo, to je druhoradé. Ale ak chcete byť v skutočnosti dlhodobo šťastnejší, aj na konci života si povedať, že to stálo za to, tak nie len koníčky, ale na prvom mieste vzťah. Čiže vzťahy sú tie najdôležitejšie. Takže čo robiť preto, aby som tiež len nerozprával o tom, zaujímať sa o toho druhého partnera. Čo ho robí šťastnejším, keď má blbú náladu, pochopiť ho, prečo má blbú náladu, proste pochopiť to. Hej, že nie len vyčítať, ja to správaš sa ako debil, ale chápať ho, čiže venovať sa tomu. Veľa ľudí cvičí v posilovni dennodenne a stačilo by, že len trošku by si cvičili aj niečo okolo vzťahov a toho, čo treba okolo vzťahu, aby bol lepší a ten život by bol ich oveľa kvalitnejší. Hej, čiže nielen cvičiť svoje telo, ale aj ten vzťah cvičiť, venovať sa mu. Takže to je dôležité. A potom bude človek aj zdravší, aj šťastnejší, aj to bude mať z dlhodobého hľadiska väčší význam pre neho. A potom aj tie koničky ho viac bavia a je spokojnejší. Ak vás takéto typy zaujímajú, tak ma začnite sledovať. Ahojte.